Vítajte pri podcaste Adriana Bartaluša. Skôr ako začneme dnešnú epizódu, chceme s vami zdieľať víziu našej služby. Veríme, že Slovensko potrebuje počuť evanjelium Ježiša Krista jasne, mocne a bez kompromisu. Našou túžbou je vidieť prebudenie. Rodiny, ktoré budú obnovené, životy, ktoré budú premenené a duše, ktoré budú zachránené pre večnosť. Preto veríme za 1000 partnerov, ktorí sa rozhodnú stať s nami v tomto diele pravidelnou podporou 10 eur mesačne. Keď sa staneš partnerom, nie si len darca, stávaš sa súčasťou vízie a máš podiel na tom, že sa evanjelium dostane k ľuďom. Ak horí v tvojom srdci túžba vidieť Slovensko zasiahnuté, pridaj sa k nám. Bližšie informácie o tom, ako sa stať partnerom, nájdete v popise epizódy. Dôležité je to, že potrebujeme cirkev dostať do jednoty, aby sme fungovali spoločne všetci. A k tomu je dôležité vyučovanie. Hej? Čiže jedna vec sú tie prebudenecké zhromaždenia, ktoré mávame, ktoré sú veľmi dobré a budeme ich udržovať a budú sa konať v sobotu. Lebo jedna vec je to, že my ten oheň nikdy nemôžeme tomu dovoliť, aby to od nás odišlo. Amen? To, že máte svedectva, že to berete do svojich domácností, kdekoľvek idete, tak to je veľmi dobrá vec. Hej? A potrebujeme ten oheň udržovať. Preto v sobotu budú chvály a bude sa kázať ohnivo, jak sa vždy kázalo. Dobre? Budeme stať na stoličkách a všetko to budeme mať, čo to máme. Ale zároveň veľké prebudenia dokázali padnúť. Napríklad, neviem, či poznáte prebudenie, ktoré viedol Evan Roberts vo Walesi. To bolo rok 1904, jedno z najväčších prebudení v Európe, ktoré sa udialo. Jedna vec tam bola, že 2 roky sa dialo prebudenie, kde chodil, tak sa z 1000 ľudí obracalo, len chýbali úrady učiteľov, chýbali úrady pastorov, ktorí by dokázali udržať tých ľudí pokope. A tak, jak to začalo, tak to potom aj skončilo. Hej? A to nemôžeme dovoliť, preto vidíte napríklad zakladateľ metodizmu bol John Wesley, tiež veľký prebudenecký kazateľ. A jedna dôležitá vec, nikdy neodišiel od anglikánskej cirkvi, stále chcel pôsobiť pod ňou, ale mal určité metódy, bol veľmi systematický muž, preto im dali pojem metodisti, hej? Čiže mal to byť kvázi posmech. A nakoniec sa z toho stalo vlastne názov toho hnutia. A čo sa udialo, že to hnutie vytrvalo až dodnes. Nehovorím, že to nesie oheň, už nenesie oheň to hnutie, ale dokázalo vydržať stovky rokov po ňom. Hej? Prečo? Lebo dal tomu určitú formu, dal tomu určitú štruktúru, na základe ktorej mohli fungovať a na základe čoho to dielo mohol naďalej pokračovať. Hej? Že to je veľmi dôležitá časť. Čiže jedna vec je rozdúchať oheň a druhá časť je dať solidné vyučovanie, aby ľudia boli upevnení. A je napísané v liste Efeským, že aby ste neboli zmietaní učením sem a tam, ale aby sme rástli v dospelosť a zrelosť. Hej? Čiže to je veľmi dôležité. A preto stretol som sa s rôznymi názormi aj s ľuďmi, s ktorými som sa rozprával. A jeden fenomén dnešnej doby je, že ľudia dokážu rozprávať častokrát alebo argumentovať spôsobom, že duch mi povedal. Duch mi nepovedal a duch mi povedal. Hej? Čo sme ľudia Duchom Svätým naplnení a je to neoddeliteľná súčasť nášho kresťanského života, ale pokiaľ tam je iba Duch mi povedal, ale nie je tam slovo, tak takýto spôsob života má tendenciu odísť do mystiky. Hej? Lebo potom to je iba o tom, že Duch tebe povedal toto a v cirkvi potom nie je poriadok, ale aj keď ti Duch povedal, tak keď ti Duch hovorí, vždycky to je v súlade s Bibliou. Hej? Lebo Biblia je autorita a slovo nepôjde proti duchu. Oni spolupracujú, hej? To si predstavte, že viete, že slovo nevie výjsť z vašich úst bez toho, že by vyšiel aj dých. Hej? Skúste zadržať dých a povedať slovo. Nejde, čo? A to je Božie slovo, Kristus a duch. Oni idú spolu, hej? To znamená, že slovo nemôže byť oddelené od ducha, ale sú spolu, hej? To znamená, že teba, keď vedie duch, tak nemôže byť takže duch ťa vedie o to, že si odpojený od slova, od solidného základu. A preto sú služobné dary, ktoré sú napísané v liste Efeským 4, kde máme pastiera, kde máme apoštola, kde máme proroka, kde máme evangelistu a kde máme učiteľa, aby slúžili ľuďom v cirkvi, aby oni rástli do dospelosti. Že je veľmi dôležité položiť solidné vynaučovanie ľuďom a viete, že napísané Hozeášovi, že môj Boh tam hovorí, že môj ľud hynie pre nedostatok známosti, že? A karhá tam potom kňazov, ktorí boli zodpovední za to, aby vynaučovali ľud. Minule sme čítali ten príbeh z 2. Kronickej 17, kedy kráľ Jošafát poveril kňazov, aby išli a v Judsku vynaučovali ľudí. Čomu? Božiemu zákonu. A čo to prinieslo? Prinieslo to prosperitu, prinieslo to nárast a pokoj od nepriateľov. Hej? Ešte aj tým platili daň.
Filištínci, čo boli vlastne úhlavní nepriatelia už mnoho rokov, tak zrazu toto sa stalo. Prečo? Lebo išli a vynaučovali ľud Božiemu slovu. To je celé. To bola celá záhada za tým. Chápeš? To znamená, že je veľmi dôležité, aby ľudia boli znalí v Božom slove. Boh si vždycky vyvolil. Pavol si zobral Timotea, o ktorom hovorí, že ty si bol vynaučovaný Božiemu slovu tam je, že od nemluvňata. Hej? To znamená, že Židia vynaučovali deti od malička. Mama bola Židovka, otec bol Grék, ale chlapec poznal Božie slovo. Aby si získal múdrosť na spásu skrze Ježiša Krista, tam hovorí Pavol, vy ste Timoteovi. Hej? Potom si ho povolal. To znamená, že každý služobník, vy ako služobníci živého Boha, viete, lebo kresťanstvo už nie je o tom, že je nejaký klér, kňazi a potom laici. Hej? Samozrejme, sú služobné dary, sú ľudia, ktorí sú naplní úväzok v službe, ale my sme kňazmi všetci. Každý z nás slúži Bohu. Je napísané v Rimanom 12, že ponúknite svoje telo. Tam, keď hovorí, že položte svoje telo na oltár ako Bohu príjemnú obetu, tak tam slovo jednoducho hovorí o tom, že ty ponúkneš svoje telo, aby si mohol vykonávať kňazskú službu. A kňazská služba je o čom? Že slúžiš Bohu. Každý z nás môže pridať ruku k dielu a o tom je cirkev, o čom budeme dneska aj vyučovať, a o tom je miestna cirkev. Hej? Lebo potom môže byť, že ja idem raz do cirkvi tam, lebo tam káže ten, potom idem do cirkvi tam, lebo tam káže ten a potom idem hen tam. Hej? Len potom nedokážu tvoje dary, talenty výjsť na vonok, lebo jednak máš problém s autoritou, že sa nevieš pod niekoho podriadiť alebo zaradiť. A ďalšia vec, že ty máš určité dary, talenty, aby si bol prínosom pre telo. A to môže byť zužitkované jedine, keď budeš slúžiť nejakom lokálnom miestnom zbore. Amen? Tak toto je. Preto je dôležité, chcem aj dneska hovoriť o cirkvi, čo je cirkev a prečo je dôležitá aj miestna cirkev a prečo sú dôležité aj autority. Aby sme vyšli z toho, že duch mi povedal, že idem hentam, duch mi povedal, že sa mám pokrstiť, že sa nemám pokrstiť. Niekedy stačí, že otvoríš Bibliu a máš to čierne na bielom. Hej, že nemusíš vôbec mať nejaké zjavenie, že ťa ožiari, či mám, či nemám, alebo čo mám robiť. Stačí, že otvoríš Bibliu, nie? A stačí. A duch ťa bude viesť, že ti to ukáže. Keď je napísané, že majú mať ženy, biskupovia, že majú správať svoje domácnosti a svoje deti, tak prečo by bol povinný celibát? Však? Je to dar, hej? Derek Prince hovoril, že je to dar. Je to charizma, v ktorej operoval Pavol, kedy bol oslobodený od všetkých túžob. Ale človek, ktorý nedostane tento dar, prečo by sa mal nútiť do niečoho, na čo nie je stavaný, hej? Potom človek nedokáže ovládať tieto vášne, potom Pavol vyučuje v liste Korinským, to je 7. kapitola, aby si človek našiel nejakého partnera, aby nebol rozpálený vášňou a rozkošou. Hej? Potom to nevie udržať a potom sa kadečo človek dopočuje. Takže veľmi dôležité veci, hej, že aby človek poznal a bol znalý v Biblii, aby my sme boli znali v Biblii, lebo ďalšia vec je, že my potrebujeme byť v jednote a v jednote budeme vtedy, keď budeme mať jasné vyučovanie a každý človek ho bude chápať a bude tomu rozumieť, lebo viete, že Jozue, keď išiel okolo Jericha, tak je napísané, že išli v jednote a trúbili všetci naraz. To nebolo, že jeden si povedal, že ja dneska netrúbim, mne sa nechce, bolí ma ruka, nevládzem držať trúbku. Nie, všetci trúbili a vtedy padli múry Jericha. My keď chceme vidieť zlámané tieto múry, my musíme ísť ako cirkev. Hej? Sú tu lídri, sú tu starší v cirkvi, sú tu tí, ktorí vedú, ale ostatní musia nasledovať. Prvá kapitola Jozue, keď je napísané, tak oni hovoria ľudia, alebo Boh mu povedal, že teba som poveril, že ty si miesto Mojžiša teraz a teba som poveril, lebo ty rozdelíš medzi ľud túto krajinu. A na konci tej kapitole je napísané, že ľudia hovoria Jozuemu, že všetko, čo nám povieš, budeme robiť, len nasleduj Boha. To znamená, že podmienka bola, aby líder bol úplne upnutý na Pána, aby mal s ním spoločenstvo, aby mal s ním vzťah, aby bol poslušný jemu a ľud povedal, my spravíme všetko, čo nám povieš. To znamená, že to je bázeň a to je uznanie autority. A kým toto nebude v cirkvi, kým nebudeme chápať týmto veciam, že sú to duchovné a sveté veci, tak dovtedy cirkev nevie takto by som to povedal, nevie naplniť ten potenciál, ktorý má naplniť. Lebo ten potenciál je vo vás. V každom jednom z vás. Boh dal dary, talenty. Je napísané, že my nesieme ten poklad a my sme hlinené nádoby. Amen? Ale keď hlinené nádoby prasknú, tak ten poklad ide von. Amen? Keď staré návyky a všetky tie názory a také čudesné názory, že čo som počul a mysticizmu a všetky tieto veci zahodíme preč, tak vtedy ten poklad môže ísť von. A vtedy Boh bude konať skrze vás. Amen? Lebo ono to slúži na to, že sú určité úrady, ktoré vás majú pozdvihnúť, lebo vy máte ísť do dospelosti. Z vás majú byť kazatelia, z vás majú byť ďalší služobníci. Lebo to neznamená, že my sme tu, tak z vás sa stanú služobníci a tak 5 odídu, tak už tu budeme 4. Nie, cirkev má narastať a ďalší
Z ďalších sa majú stať zodpovední lídri. Amen? Je to tak? Amen. Chcel si niečo? Janči? Jaj? Dobre. Je to tak? Amen. Amen. Takže, a ešte jednu vec. Toto robím také intro, že prečo vyučovanie, aby ste chápali vyučovanie, hej, že je to veľmi dôležité. Poznáte ten príbeh, keď je v Lukášovi 24, keď Ježiš išiel k tým učeníkom, ktorí išli do Emaus. Hej? Tak je napísané, že sa k ním pridal, asi mal kapucňu, alebo čo nespoznali ho chlapci, tak boli smutní. A potom Ježiš im začal vykladať, čo ste takí smutní? A on, že ty si asi jeden, čo si o tom nepočul. A išli a začali im vykladať proroctvá a slovo. Potom došli do Emaus, lámal chleba a je napísané, že vtedy začali, však to je Ježiš. A vtedy zmizol. A povedal, či nám nehorelo srdce, keď hovorilo o slove? Toto robí vyučovanie. To znamená, že ono znieti ten oheň v tebe. Ty, keď začneš chápať Božie slovo, ty, keď začneš chodiť podľa Božieho slova, tak toto spraví v tvojom srdci. Ty to počúvaš a potom rozmýšľaš, že jaký mám oheň v srdci, lebo stále chápem viac a viac Božie slovo, stále sa to dostáva viac do mňa a ja chcem podľa toho žiť. Amen? Amen. Takže toto je vyučovanie a viete, že Ježiš vyučoval. Ježiš vyučoval, aj keď odišiel do neba a povedal, že počkajte v Jeruzaleme na ten čas, 40 dní bol s nimi, potom na 10 dní odišiel a potom bol vyliatý Svätý Duch a vtedy bola zrodená cirkev. Hej? Vtedy sa zrodila cirkev na deň letníc, kedy bol naplnený Svätým Duchom Peter a začali kázať a 3000 duší sa pridalo k Pánovi. Len viete, čo je zaujímavá vec? 500 ľudí videlo Pána po skriesení, je napísané. 500 bratov. Koľko zostalo čakať? 120. Kde boli tí ostatní? Hej? Ako? 120 počúvali na slovo Pána a boli ochotní sa podriadiť. Chápete? A tí poslušní, potom keď sa Peter postavil, tak zrazu ich bolo 3000, potom čítame, že 5000 a takto to išlo do celého sveta. To znamená, že veľmi dôležité a tých 40 dní Ježiš ich vyučoval, hej? Lebo ľudia si myslia znova, že Peter sa tam postavil na letnice, ty kokos, že to kde vyťahol tie verše? Že kde to vyťahoval? Z váčku? Nie, 40 dní počúval Ježiša, ako o tých proroctvách hovoril, že sa naplnili, chápeš? A keď prišiel benzín na ten oheň, ktorý už bol v ňom, keď prišlo to zmocnenie, vtedy už odložil všetko to, že bojím sa, čo si o mne hovoril, že som bol ten, čo bol v alkohol a rybár a neviem čo, ten, čo sa bál pred pár dňami, keď som utekal, zradil Ježiša, to všetko dal bokom, postavil sa a začal kázať slovo. A vtedy to všetko, čo tých 40 dní do ňoho vošlo, zrazu vypustil von a všetci pozerali na ňo, že to čo je? A všetci boli prebodnutí vo svojom srdci. A povedali, čo máme robiť? A on povedal, čínte pokánie, dajte sa pokrstiť a máte večný život. Amen? Amen? Takže preto je to dôležité, aby sme boli v slove. Amen? Aj keď pôjdeš argumentovať, mne už je jedno, aké sú názory, ty potrebuješ byť plný Božieho slova, potrebuješ poznať verše. Ja som vždy hovoril, niektorí ľudia hovoria, že nie, ja sa učím verše každý jeden deň. Nie, že verše, ja sa učím pasáže, kapitoly, celé. To znamená, že keď sa začneš učiť určité pasáže, tak vtedy si solidný, vtedy máš tú zbraň, vtedy tebou nemôže zakývať absolútne nič. Chápeš? Keď došiel Satan k Ježišovi, čo použil Ježiš? Keď ho pokúšal. 3-krát použil slovo a Satan bol preč. To nie je, že môj názor je. Minule som videl v takom podcaste farára, jak rozpráva, že on si myslí, že čo je asi Božia vôľa a to je asi, že keď si niekde sám, zavretý a rozumieš, že kámo, ty kde ideš proste? Filozofia trepe jedno cez druhé, chápeš? Hovoríš, otvor si Božie slovo a tam je zjavená Božia vôľa. Je to veľmi jednoduché. To znamená, že keď človek sa nesíti Božím slovom, tak ide do filozofie, ide do rôznych myšlienok, do múdrostí, čo povedal ten, čo povedala babka, čo povedala tradícia, čo povedal katechizmus, do ľudských náuk, chápeš? Ale ty, keď máš Božie slovo, keď ho poznáš, tak máš si úplne solidne fundamentovaný kresťan a nemôže s tebou zahýbať absolútne nikto. Amen? To ešte rýchlo, poviem to svedectvo, tu som išiel povedať jehovistom. Pán mi predtým ukázal, že nauč sa celú 10. kapitolu Rímanom, deň predtým. Dobre, pane, tak som sa naučil, dal mi to nejako na srdce, dojdem tam k jehovistke a ona začne na mňa 10. kapitola Rímanom. Že každý, kto bude vzývať meno Jehovovo, tak je spasený. Ja že dobre, poďme od poriadku. Tak som začal citovať od prvého verša až po koniec kapitoly, celú kapitolu a povedal, že dobre to máte naštudované, mi hovorí. A hovorím, že hej, ale tam sa píše o milosti. Hej? A nie o tom, že voláš na meno Jehovovo a popieraš Krista. Krásne tam je, tá kapitola krásne ti poukazuje na Krista, že skrze neho je spasený človek. Chápeš? To znamená, že ešte som ich viedol tak, že jedna, keby tam nie je s tou starou, tak sa aj pomodli modlitbu spasenia, ale dovolili mi za nich sa modliť aspoň. To sa mi ešte nikdy nepodarilo s jehovistami. To znamená, že keď máš Božie slovo a si znalý v Božom slove, tebo nemôže zahýbať absolútne nikto. Amen? Poď, je napísané a je vybavené. Amen.
A ďalšia vec, vyučovanie môže naprávať a kázniť človeka. Hej? To znamená, lebo je napísané 2. Timoteovi 3.16, že celé Božie slovo je vdýchnuté Bohom a je užitočné na karhanie, nápravu, vyučovanie, aby Boží človek bol dokonalý a pripravený na každé dobré dielo. Amen? To znamená, že vyučovanie nie je na to, aby ťa to dalo dole, aj keď to bude možno niekoho škrípať, to nie je na to, aby ťa to dalo dole, lebo je napísané, že Boh alebo Otec tak odstriháva tie ratolesti, že? Je napísané. A prečo? Aby prinášali viac ovocia. To znamená, že tvoj život, keď prináša ovocie, tak ťa chce troška Pán ostrihať, troška za ušami, troška ofinu. Vieš prečo? Aby si prinášal ešte viac ovocia. To znamená, že dobré vyučovanie nie je na to, aby ťa to dalo dole, ale aby ťa to dalo hore. Amen? Amen. Takže, dobre, začneme takou definíciou, že čo nie je cirkev. Dobre, a potom povieme, že čo je cirkev. A myslím si, že viacerí z vás ste počuli už tieto názory alebo tieto domnienky, myšlienky, lebo myslím si, že pre niektorých z vás to nebude nič nové, ale chcem ísť pekne od základov, aby to bolo vyučované a následne potom prejdeme do toho, budeme vyučovať o služobných dároch, o autoritách a potom následne pôjdeme do tých ďalších učení. Jak som spomínal, v liste Hebrejom 6. kapitole sú ďalšie vyučovania základné, ktoré by mal vedieť každý kresťan. Hej? Tam Pavol hovorí, že nepoďme znova do základov. To by ste mali vedieť. Hej? To znamená, že keď nevieme tieto vyučovania, tak potrebujeme byť v nich vyučovaní. Hej? Tam je kladenie rúk, skriesenie mŕtvych, hej, krsty a všetky tieto veci. Čiže to treba veľmi dôležité. Je dôležité, aby sme to prebrali, aby vy ste v tom boli znali, aby keď sa vás niekto aj opýta, čo je krst, čo je skladanie rúk, musí to byť základ tvojho kresťanského života. Amen? Amen. Aby sa nestalo, že potom kladú sa ruky a dojde sused položiť ruku tiež. Áno. Je to tak, je tam transferencia, môže byť pozitívna, môže byť negatívna. Budeme sa samozrejme tomu zvlášť venovať. Jednu vec ľudia, ktorú nevedia pochopiť, je, že prečo môžem klásť ruku na človeka, keď som vonku zo zboru a prečo nemôžem v cirkvi. Akože takto. Božie slovo hovorí, to je Hebrejom 7. kapitola, kde hovorí o Melchisedekovi, ale tam je jeden dôležitý princíp, keď je napísané, že vyšší požehnáva menšieho. OK, ty keď ideš na ulicu a stretneš človeka, je ten človek, ktorý je neveriaci, nižší od teba? Je. Na duchovnej úrovni áno, lebo ty si znovu zrodený. Amen? Je to tak. Takže choď. Kto je autorita v domácnosti? Muž, otec. Môže klásť na svoju manželku, na svoje deti? Nie, že môže. Mal by. Hej? Potom prídeme do cirkvi a potom vidíme, že modlí sa niekto. Aj teraz sa stalo na konferencii s Jonathanom Shuttlesworthom, s pastorom Jonathanom teda, že povedal, že nemodlite sa. Ja sa pomodlím a nemodlite sa. A ideme von a nejakí ľudia sa tam za seba modlia. Chápeš? Tak čo je v tom potom? Pochopil si to, alebo si to nepochopil? Alebo sa nevieš jednoducho podriadiť niekomu, kto je v duchovnej autorite, hej? A toto je to, že my potrebujeme predísť takýmto veciam, hej? Že aby v tom bolo jasno. Teraz keď prídeš na zhromaždenie, kto je v duchovnej autorite? Kto je vyššie? Pastor, kazateľ, starší, presbyter. To znamená, že on je na tej úrovni, ktorý je poverený, aby kládol ruky, pokiaľ nepoverí ďalších presbyterov alebo starších, aby to vykonávali tiež. Hej? To znamená, že preto treba mať bazén pred týmito vecami, treba tomu rozumieť, ale ideš von, modli sa za ľudí proste, hej. Samozrejme môže dojsť k tomu, keď človek nie je ešte vyčistený, môže sám zápasiť s určitými vecami. Keď sám je si vedomý o tom, že zápasí s určitými vecami, tak by som neodporúčal kladenie rúk, hej. Ďalšia vec, že človek musí mať, to je napísané, smelosť Pánovi, to znamená, že so smelou dôverou prichádza trónu milosti. To je slovo paresia, hej. To je napísané v Jánovom liste 4-krát. Musíš mať smelosť. A keď máš smelosť, že prichádzaš pred Pána ako prijatý, nemáš žiaden taký, že môžem tam ísť, nemôžem takú nehodnosť, keď nezapasíš s nehodnosťou. Veľmi dobrú literatúru ponúka Kenyon, neviem, či ho poznáte. Jeden učiteľ, on začal vyučovať ešte pred Haginom a Hagin zobral veľmi veľa učenia od neho, môže zazdieľať takú literatúru od neho. Tak hovorí o tom, že si spravodlivý. Keď si prijal Krista, tak si spravodlivý a môžeš prísť so smelou dôverou pred Pána. Hej? To znamená, že keď máš smelú dôveru, tak choď, lebo vieš, že si s Pánom, že máš s ním vyrovnaný, že všetko je vyrovnané, hej, nemáš žiadnu nehodnosť, v tom choď a v tom klaď ruky a v tom káž. Lebo to sprevádzalo prvotnú cirkev. V Skutkoch apoštolov je tento pojem použitý 9-krát. To znamená, že išli, kázali smelo a prosto. Vždycky tam je toto slovo paresia. Len ty budeš kázať smelo, vieš kedy? Keď najprv budeš mať vysporiadané svoje srdce. Takže prejdem do tohto. Čo nie je cirkev? Cirkev nie je fyzická stavba. Dobre, nie je to kostol, nie je to budova.
Samozrejme, cirkev môže používať budovy, ale cirkev nie je budova. Dobre? Samozrejme sú také názory, taktiež cirkev nie je inštitúcia, to sú dva body. Dobre? Cirkev nie je budova, cirkev nie je inštitúcia. Ale cirkev môže využívať inštitúcie, misijné organizácie, evangelizačné nejaké centrá a tak ďalej na službu, alebo na pomoc, alebo na prácu, ale tie samotné prvky alebo budova a tieto veci inštitučné, oni nie sú definícia cirkvi. Áno? Dobre. Ďalšia vec, cirkev nie je, to je tretí bod, cirkev nie je denominácia. Dobre, denominácie vznikli v histórii. Denominácie sa veľakrát vyznačovali určitým typom učení, môžu sa jedna odchyľovať od druhej, ale nie je to, čo je jeho dokonalá vôľa pre jeho telo. Cirkev sa zrodila na deň letníc a používal sa pojem, už v 2. storočí Ireneus použil pojem, že všeobecná cirkev, čo je katolikos. Hej? To znamená, že čo dnes rozumieme pod pojmom katolícka cirkev, nie je tá cirkev, ktorá bola prvotná cirkev. Hej? Katolikos, dokonca, rímskokatolícka cirkev používa latinčinu, čiže oni potom preložili Bibliu do vulgáty, do latinčiny. Čiže na všetko používajú latinské pojmy, okrem tohto, ktorý má pôvod v gréčtine. Katolikos znamená všeobecný. To znamená, že cirkev bola všeobecná. A jedna vec je, že Kristova cirkev je všeobecná. Je všeobecná a potom sú miestne a lokálne cirkvy, ktoré sú Kristovým telom na tom danom mieste. A potom vznikali denominácie, kedy ľudia dokázali sa zamerať na určitý, či už úkon, ktorý ich definoval, alebo definoval ich službu. Samozrejme vznikli tie prebudenecké hnutia, ktorým ľudia dali nálepku. Aj reformovanie, keď vystúpil napríklad Luther, tak ľudia im dali pojem protestanti, alebo luteráni. On povedal, že my chceme byť kresťania, ani ma nenazývajte. Ale ten pojem s nimi splynul. Ďalšia vec, ako náhle sa denomície začali, viete, že máte presbyteriánov, ktorí ubehli potom do určitých vecí, že pastor sa môže voliť, je tam viac také demokratické poňatie toho, kto bude v službe, kto bude v úradoch. A to tiež nie je úplne biblické, lebo vieme, že Božou vôľou pre vedenie cirkvi je teokracia, to znamená, že Boh ustanovuje do úradu svojich služobníkov. Amen. Ale zároveň stále musí byť dodržaná organizácia a štruktúra. To znamená, že preto tomu sa tiež budeme venovať, sú starší, presbyteri, hej. Tam sa potom vlastne Pavol dokonca zjednocuje ten pojem presbyteri starší v liste Efeským a pastori až do jedného názvu. To znamená, že ono až tak často sa slovo pastier okrem listu Efeským sa neobjavuje v Novej zmluve. Že to sú všetko vedúce pozície, ktoré sú dôležité na to, že keď je niekto ustanovený do služby, tak je ustanovený kladením rúk napríklad starších a tých, ktorí sú kompetentní v danej službe. Takže je veľmi dôležité všetky tieto štruktúry pochopiť autority a nie je to o tom, že viete, lebo tí nadšenci sa veľakrát, a ja im to nezaznám, že majú nejaký oheň v sebe, stretnú sa, počul som o jednej skupine nedaleko odtiaľto, že sú tam apoštoláci, katolíci, protestanti, stretnú sa na nejakých modlitbách a majú oheň. Fajn, OK, keď je niečo v nich, to je fajn. Len hovorím, že pokiaľ tam nebude štruktúra, tak to pôjdete rok a po roku z toho nebude nič. Bolo z toho nejaké nadšenie, možno nejaký hlad po Bohu, ale pokiaľ tam není solidné vynaučovanie a nie je tam štruktúra, ktorá by tomu dala ten jasný smer a jasný líder, ktorý by viedol týchto ľudí, tak sa to rozpadne. A potom to je také subjektívne kresťanstvo, že ja som cítil toto, ty si cítil toto, henten cítil toto, hej. A kto má teraz pravdu? Každému duch inak povedal, hej. Tak potom to je také. Takže denominácie, taká jasná definícia je, že je organizovaná skupina alebo spoločenstvo kresťanov, ktoré má spoločnú vierovku, spôsob uctievanie, vedenie a určitú organizačnú štruktúru, pričom sa odlišuje od iných kresťanských skupín. To znamená, že vznikli denominácie a sú ešte dva pojmy, ktoré slovo používa, to je dokonalá Božia vôľa, to je teléma po grécky a potom je povolujúca Božia vôľa. A denominácie môžeme chápať ako povolujúcu Božiu vôľu. To znamená, že povolujúcu vôľu vidíme napríklad pri Izmaelovi, keď Abraham mal Izmaela. Hej. Vidíme pri Saulovi, pri jeho životnej dráhe, vidíme pri Samsonovi, že si zobral filištínsku ženu. Že nebola to dokonalá Božia vôľa, ale bola povolujúca. O tom hovorí aj Ježiš. Potom ešte prišli za ním raz farizei, že ako to je teda s rozvodom. Hej? Že tak Ježiš hovorí, že od počiatku nebolo tak. Boh stvoril muža a ženu, aby boli čo? Jedno telo. A oni farizei, že a potom čo Mojžiš? Prečo nám dal ten list na rozvod? A on povedal, pre tvrdosť vášho srdca.
A tu je povolujúca Božia vôľa. Ježiš ukázal dokonalú Božiu vôľu a potom poukázal na povolujúcu Božiu vôľu, že Mojžiš dal možnosť pre tvrdosť vášho srdca. Amen. Ale od kresťana, ešte keď čítame v Matúšovi, čo tam je tá kazeň nahore, tak Ježiš tam dáva ešte vyšší štandard. Hej, pre manželstvo. A chápem, že človek, ktorý nie je znovuzrodený, to môže byť ťažké, ale pre tých, ktorí sú znovuzrodení, staneš sa s manželkou jedno telo, prilipnete k tebe a fungujete v jednom duchu. Amen. To je dokonalá Božia vôľa pre tvoj život a pre tvoje manželstvo a vtedy bude napredu. Takže patríš Kristovi a nie denominácii v prvom rade. Hej? Patríme Kristovi, nie denominácii. Jednota je duchovná, nie je organizačná. To znamená, že my nevieme vytvoriť Kristovú duchovnú jednotu spoluprácu s inými cirkvami. To je ekuména. To je ekuména. Ja nehovorím, že to je zle, to sa volá ekuména. Nevieš spolupracou alebo umelo vytvoriť jednotu v Kristovi, keď tam není jednotný duch. To znamená, že jednota je duchovná a keď spolupracujem s inými, to je ekuména, ale nie je to o duchovnej jednote. Dobre? Dobre, ďalšia vec, cirkev nie je judaizmus, dobre? Čiže máme Izrael podporovať, máme sa zaň modliť, ale nemáme sa naň stotožňovať na náboženskej úrovni. Hej? Lebo samozrejme aj literatúra, Talmud a všetky tieto záležitosti nemajú nič spoločné s kresťanstvom a dokážu človeka odviesť od pravdy. Amen? Je tam taktiež prítomné sú okultné prvky, takže nie judaizmus. A nemusíš sa samozrejme stotožňovať aj s nejakým morálnym statusom Izraela. Čiže my sme tu preto, aby sme ho podporovali modlitebne, aj možno iným spôsobom, že podporíš nejaké akcie, ale to je všetko. Hej. Čiže aby sme neupadli do takých judaistických vynaučovaní, zákonníctva, do týchto vecí. Treba si dávať pozor na to. Cirkev nie je politická strana. Dobre? To znamená, že môžete ísť voliť, lebo cirkev zasahuje do veci verejného života. Davidovi povedal minulé jehovista, že oni to berú tak, že keď ideš voliť, tak už máš spolúčasť na svetských veciach. Hej. Takže si nie je spasený potom, hej. Ale tým pádom nemôžeš ísť ani do Bily, ani nikde, hej, ani do DMky. Lebo už si podporil svetský systém a máš spolúčasť, že? Ani na dovolenku. Takže tak. Ide o to, že ľudia môžu byť angažovaní, dokonca členovia môžu byť angažovaní. Je dobré, keď sú napríklad poslanci, akorát nám teraz v jednom meste otvára jeden viceprimátor dvere k evangelizačným koncertom a tak ďalej. Čiže je dobré, keď sú títo ľudia na týchto postoch, otvárajú dvere k evangelizácii. Vynikajúce, hej. Jak sme hovorili v liste teda v skutkoch je napísané, že v Efeze boli úradníci, ktorí poznali Pavla, ktorí boli znovuzrodení. Hej? To znamená, že to není, že nemôžu byť ľudia alebo kresťania v týchto úradoch, ale cirkev sa nemá stať politickým hnutím. Dobre, takže to sme povedali. Základné princípy. Ja vám z toho potom spravím aj poznámky. Taký som dobrý, nemusíte písať. Áno, hej. Dobre, teraz čo je cirkev? Odkiaľ pochádza tento pojem? Čiže káhal, hebrejské slovo káhal je napísané, keď zvolávali Boží ľud k stanu, aby mali zhromaždenie. Ináč z toho pochádza aj kniha Kazateľ, to je Kohelet normálne po hebrejsky, takže to vychádza zo zhromaždenia z toho, že tam je niekto, kto káže zhromaždenému ľudu. Potom sú tam ešte hebrejské pojmy, ktorým je Goj a Am. Goj sú národy, alebo je to predobraz cirkvi, lebo to znamená ľudia z národov, ale taktiež telo, to znamená, že je to predobraz cirkvi. Nie je to urážlivý pojem. Potom je tam Am, ktorý je ľud alebo pohania. A Hebreji mali takí Židia ešte aj za Ježišových čias, používali pojem, že Am ha'árec, to je, že ľud zeme, ale používali to ako takú kvázi nadávku alebo ponižujúcu nejaké slovné spojenie na to, že keď je niekto neučený v zákone, tak nech ide kade ľahšie. A ja mám učiteľ na hebrejčinu Žida a keď sme začínali ešte úplne prvé hodiny, tak si pamätám, že on nevedel, že ja viem tieto pojmy, tak hovoril druhému rabínovi, mali sme online a on tam sa háda s rabínom po hebrejsky a zrazu on povie, že Am ha'árec from Bratislava, akože na mňa. A ja, že díky brácho, ale nechal som ho tak, hej. Takže som vedel, že to je na mňa, som býval ešte v Bratislave. A po pol roku si ma obľúbil a ja som mu povedal, že ja som Am ha'árec, lebo bola, čo sme s týmto termínom. A on, že nie, to je uražlivé, ty si Goj. Tak už som išiel na stupienok vyššie, takže už som bol prijatý. Ďaká Bohu. Vidíš.
Stačí, že ťa obľúbia a vidíš, aký sú. On sám povie potom, že vidíš, že ty by si mohol nás vyučovať Božie slovo, lebo nepoznáme tak Božie slovo ako ty. Hej. Takže chodil do Nemecka na rabínsku školu a môžeš poznať lepšie slovo ako oni. Hej. Hej, im zakryté. A tomu sme povolaní, lebo keď mi niečo povie, ja mu poviem naspäť a je ticho. Vybavené. Všetko s rešpektom a s úctou môjmu učiteľovi. Amen? Tak. Ale máme dobrý vzťah. Dobre, takže eklézia, to je grécke slovo, to je napísané. V evanjeliách sa nachádza tento pojem len dvakrát. Matúšovi 16 a Matúšovi 18. Matúšovi 18 ešte dvakrát to napísané, ale dá sa to rátať za dvakrát, že to je napísané. V evanjeliách len dvakrát, v listoch a v skutkoch cca 120 krát. To znamená, že Biblia hovorí aj o tom, že cirkev bola tajomstvo. Hej, to znamená, že určité veci boli skryté až do bodu, kedy sa to krásne zjavilo ľuďom a potom už Pavol išiel v listoch, Lukáš v skutkoch a už to išlo cirkev. Hej. Eklézia je to z antického Grécka pojem. Eklézia znamená, sú tam dve slova ek, to znamená, že vyvolať ako keby odniekal, a kaleo je zavolať. Čiže ek je odniekal a vyvolať. Hej. To znamená, že boli to vyvolaní ľudia v Polise v Aténach. Viete, že tam bola ako keby kvázi demokracia, tam ich zavolali, aby riešili určité spoločenské otázky, ustanovali nejakých predstaviteľov, potom riešili súdne procesy a tak ďalej. A bola veľká podsta, keď ty si mohol byť vyvolaný a bol si súčasťou eklézie v starovekom Grécku. Hej. Že bolo to také prominentné, že si tam a môže rozhodovať o týchto veciach. Bolo to ponúkané väčšinou mužom a Svätý Duch si vyvolil ten istý pojem v gréčtine. To znamená, že ten istý pojem. Prečo? Lebo my sme ľudia, ktorí sú vyvolaní z tohto sveta. Z hriechu. A eklézia mala brutálny dopad na chod spoločnosti v starovekom Grécku. To znamená, čo to poukazuje? Že cirkev nemá byť nejaká schovaná, skrytá, bojazlivá, ale máš pôsobiť tak, že máš dopad na chod mesta, alebo kdekoľvek je lokalizovaná tvoja cirkev a ty si ten, ktorý si v záujmoch mesta a máš mať naň pozitívny dopad. Amen? Tomuto je povolaná cirkev. Amen? Takže použijte pekne, tam je Matúš 16:18, poznáte tu, keď Peter vyznal Ježiša, že je Kristus a mu potom povedal, že to nezjavilo telo a krv, ale Otec. A ty si, tam je teraz je tá časť, ktorú ľudia rozoberajú, že ty si Peter a na tej skale po slovensky postavím svoju cirkev. Hej, kto ju stavia v prvom rade? Kristus. Amen? Kristus ju stavia, nie človek. A ďalšia vec. Sú tam rôzne dišputy. Samozrejme, keby ideme do aramejčiny, kedy používal slovo kefa, tak tam není iný názov, takže by povedal, že ty si kefa a na tej kefe postavím svoju cirkev, by povedal Kristus. Hej? V gréčtine, ale Svätý Duch si vyvolil gréčtinu, kde ty si Petros, čo znamená ty si skalka. Presne. A na tej Petre, to už je ženský rod, vystavím svoju cirkev a to je skala. Hej? To znamená, že čo je tou skalou teraz? Peter ako pápež? Presne, Kristus. Prvý list Korinským 3. kapitola, tam je napísané, že nikto nemôže položiť iný základ ako ten, ktorý už je položený a tým základom je Kristus. A potom Pavol hovorí, že dávajte si pozor, ako kto na ňom stavia, lebo každého dielo bude odskúšané v ohni. Hej? To znamená, že každý bude, všetko vyjde navonok, s akým zámerom si robil, čo si robil pre Pána. Hej? Či to bolo z teba, alebo či to bolo z ducha, či to bolo z Pána. A nie všetko, čo kresťania spravili, obstojí. Hej? Tou skúškou a ja vám prajem, aby obstalo všetko. Amen. Tak hovorím na váš život. Amen? Amen. Lebo niekoho tam bude, že so slamy, z dreva a zo sena a potom niektoré veci, čo robíš, buduješ na tom základe, tak sú drahé kamene, zlato a tak ďalej, čo nemôže byť spálené ohňom. Amen? Takže všetko to, čo je zo slamy, nech je ďaleko od nás a nech budujeme to najlepšie iba z tých drahých kameňov. Amen? Amen. Takže Kristus je tá skala a zjavenie, ktoré dostal Peter, to je tou skalou. Amen? Dokonca stará zmluva hovorí, nespočetne veľakrát nazýva Pána alebo Boha ako skalou. Hej? V žalmoch to je asi 20 krát je napísané, že Hospodin je moja skala a môj vykupiteľ. Hej? A potom je ešte 5. Mojžišova 32. kapitola, kde Mojžiš hovorí svoju prorockú pieseň pred svojou smrťou. Tam to hovorí 3-krát. A dokonca hovorí, že Hasúr to je znova, ty si tá skala.
Ty, Hospodine. Hej? Čiže predmet je predtým, čo znamená, že to je daný dôraz na to v hebrejčine. To znamená, že Boh je tou skalou. Amen? A toto je veľmi dôležité sa toho držať, aby sme to chápali. Takže my sme tie skalky, ale to zjavenie to je tou skalou. Hej, sami zo seba by sme nevedeli nič. Kristus vybuduje tú cirkev. A ďalšia vec, ktorú tam dodal, čo je úloha cirkvi, ani brány pekiel ju nepremôžu. To znamená, že nie my sme v defenzíve, ale my sme v ofenzíve. Jak zvyknem hovoriť, ty si pri tej bráne a klopeš satanovi, že prišiel som pre duše, aby si vyprázdnil peklo. On je ten, ktorý sa trase z teba. Je to tak? Amen. Takže my sme cirkev, ktorá má mať, keď sa vrátime späť tomu pojmu eklézia, má mať dopad na spoločnosť, ktorá je v ofenzíve, amen, a mení prostredie. Amen. Teraz to akorát svedectvo, jak sme s bratom Šali začali pôsobiť medzi tými sociálnymi prípadmi, tak nádherne sa otvorili dvere u toho viceprimátora, ktorý som spomínal, ktorý chce, aby sme spravili veľký gospelový koncert v centre mesta. Šali, ľudia si začali všímať. Tento poslanec, mali sme stretko s OZ-kom ďalším, ktorý chce spolupracovať. To znamená, že prinesieš niečo, ale samozrejme robíme 1,5 hodiny a pol hodinu kážeme. Keby máme robiť, tak neviem, či som tam. To znamená, že kážeme tým ľuďom slovo, lebo to je gro celého. Amen? A ďalšia vec, že tá práca, takto to poviem, to je praktická časť, aby sa menili ich životy na praktickej úrovni. Ale ty s nimi môžeš robiť aj 10 hodín každý jeden deň, kým tam nebude slovo Kristus, ktorý zmení ich srdce, tak sa tí ľudia nikam nepohnú. Amen? Preto musí Kristus zmeniť ich srdce a potom ich zoberieš do tej praktickej úrovne, aby sa mohli meniť a boli oslobodení. Amen? Takže preto to hovorím. Nie, že by sa mi nechcelo robiť, ale pozerám na to, čo má efekt. A sú ľudia. Ale vidíte, aspoň to nie je z tela, lebo ja sám by som si to nevyvolil, túto vec. Proste to mal, Dávid tam tiež išiel, takže rozmýšľal nad tým, že čo s tým. A zrazu sa tam ocitol. A zrazu tam je toľko ľudí, odovzdajú svoj život Ježišovi, sú dotknutí, úžasné veci, hej. Takže ja na tom nemám žiadnu zásluhu, lebo som vám práve zjavil svoje pocity, na to má zásluhu iba Pán. A nie je to na tvojich pocitoch, ale iba na tom, že Pán otvorí dvere a ty poslušne ideš. Či sa ti chce, či sa ti nechce. A ty ich zrazu objímaš. Ty aj nechápeš prečo, tých ľudí. A je ti to jedno. Zrazu to, čo by si nerobil, zrazu robíš, lebo tam je oheň a je tam Kristus. Amen? Takže tak. Takže úloha miestnej cirkvi prinášať Boží hlas, reprezentovať Božie kráľovstvo, ovplyvňovať svoje okolie, prinášať Božiu pravdu a spravodlivosť. Nemáme byť pasívni. Cirkev je duchovná autorita. Amen? Amen. Dobre, tuto pôjdeme dole. Ďalšia vec, ešte čo som chcel povedať, že cirkev nie je Božie kráľovstvo. Hej. Cirkev je súčasť Božieho kráľovstva, ale není Božím kráľovstvom. Dobre? A keď si všimnete, tak Matúš používa nebeské kráľovstvo a Lukáš používa Božie kráľovstvo v evanjeliu. To je to isté. Len Matúš písal Židom a Židia nepoužívali Božie meno. Takže preto používa pojem nebeské a nie Božie kráľovstvo. A Božie kráľovstvo je prítomné v cirkvi. Takže aby ste vedeli, poznali všetko. Dobre, teraz cirkev je večný Boží plán. List Efeským hovorí v 1. kapitole, že ešte pred stvorením sveta si nás vyvolil, aby sme boli svätí a bez úhony pred ním, v ktorom sme sa stali dedičmi predurčenými podľa predsavzatia toho, ktorý všetko pôsobí rozhodnutím svojej vôle. To znamená, že tento plán sa nezmenil, o tom hovorí aj zjavenie Jána 13.18 a 17.8. Čiže, a ďalšia vec, ešte Peter o tom hovorí 1. Petrov 1.20, predzvedeného síce ten plán už pred stvorením sveta, ale v posledných časoch zjavené vám. To znamená, že postupne Pán odkrýval tajomstvá, až to bolo jasne zjavné a my to už jasne vidíme teraz. Ale bol to večný plán, není to náhrada za Izrael, není sme náhrada za Izrael, Boh obnoví Izrael, cirkev bude mať na tom účasť, ale není sme vznikli, potom viete tie hnutia, že my sme tu, už je Izrael out a my sme náhrada Izraela. Hej. Takže aj o tom budeme vyučovať potom neskôr, ale je to tak, že není sme náhradou. A Boh svoj plán nikdy nezmení, jeho vôľa nemôže nikdy zaniknúť, nič nemôže zabrániť, aby neposlušnosť cirkvi alebo existencia denominácií, aby sa jeho vôľa nenaplnila a vznikne slávna cirkev podľa jeho, tak ako si to zaumienil. Dobre, lebo Boh je zvrchovaný Boh, samozrejme my potrebujeme s jeho suverenitou spolupracovať. Hej, o tom hovoril Charles Finney,
že prebudenie sa nestane tak, že ideš po ulici a zrazu sa stane. To znamená, že je to na tom, keď boli hladní ľudia, keď sa modlili, keď sa stretávali, keď kázali, vtedy Boh začal konať. Amen. Lebo potom to je také, že ruky preč a Pán keď chce, keď bude mať náladu, tak vtedy to spraví. Hej? Ale my nesieme zodpovednosť, lebo aj to zabudovanie do cirkvi, o tom vyučoval Rick Renner, je, že ty si povolaný na miesto, ty si vyvolaný zo sveta na miesto, určité miesto, ktoré ti dal Pán a kde máš dnes určitú zodpovednosť. Amen. Takže ty máš dnes určitú zodpovednosť. A ešte jednu vec, k rozpolteným veciam, že niekto chodí niekde, je dôležité, aby bol zasadený v lokálnom zbore. Hej, to som chcel povedať. Takže je veľmi dôležité, aby tvoje dary, talenty vyšli von v miestnej cirkvi. Amen. A ste prínosom, vy ste veľkým prínosom, akože vy ste samotným svedectvom, vy mladí páni, o tom, že ak Pán koná veľkú prácu. Takže vďaka Bohu za vás. Toto je, akože, no, ja vás normálne dávam za príklad, kdekoľvek idem. Tak vám poviem. No tak to má vyzerať, keď mladí páni sú horliví. Mladí páni sú horliví pre Pána a proste to svedectvo na ich životoch, to je brutál. Hej? A tak to má vyzerať. Hej. Takže vďaka Bohu za vás. Ešte vám prečítam túto vec zo skutkov. S tým zakončím, dobre? Skutky 19. Dobre, a budem čítať Skutky 19 a teraz rozmýšľam, že odkiaľ to prečítam, ale prečítam to celé, aby ste boli v príbehu, dobre? Stalo sa v tom, čo bol Apollo v Korinte, že Pavel pochodil horné kraje a prišiel do Efezu a najdúc tam niektorých učeníkov povedal im, či ste dostali Svätého Ducha, keď ste uverili, a oni mu povedali, ani sme nepočuli, že je Svätý Duch. A on im povedal, a na čo ste tedy pokrstení? A oni povedali, na krst Jánov. A Pavel povedal, Ján krstil krstom pokánia a hovoril ľudu, aby uverili v toho, ktorý príde po ňom, to je z Krista Ježiša. Keď to počuli, dali sa pokrstiť na meno Pána Ježiša. Hej, čiže bol krst pokánia pri Jánovi, potom dali pokrstiť meno Pána Ježiša. A keď potom vložil na nich Pavel ruky, prišiel na nich Svätý Duch a hovorili jazykmi a prorokovali. A bolo ich všetkých asi 12 mužov a vošiel do synagógy, hovoril prosto a smelo, jak sme hovorili, smelo, paresia, za 3 mesiace hovoriac a presvedčajúc o veciach kráľovstva Božieho. 3 mesiace to robil. Hej? Znamená, že nechoď raz a ideš odtiaľ jak psík, že sa ti niekto ti oponoval alebo niečo. Ale keď sa niektorí zatvrdzovali, neposlúchali a vraveli zle o ceste Božej pred množstvom, odstúpil od nich a oddelil učeníkov a hovoril každý deň v škole istého tyrana. A to sa dialo 2 roky, takže všetci, ktorí bývali v Ázii, počuli slovo Pána Ježiša, Židia i Gréci. Čo spravil? Oddelil tých, ktorí majú záujem, išiel do tyranovej školy a koľko učil? Každý jeden deň. Čo robil? Vyučoval. A jaký bol efekt? 2 roky to robil, takže všetci, ktorí bývali v Ázii, počuli slovo Pána Ježiša, Židia i Gréci. A Boh činil nevšedné divy skrze ruky Pavlové. Celá Ázia. Viete, že list Koloským, keď píše Pavol, tak on v živote nebol v tom zbore a nikdy nevidel tých ľudí. Hej? Tam bol Epafras, on zobral evanjelium z Efezu pod Pavlovým vyučovaním do toho kraju. Tam bola Laodicea, o ktorej vlastne nie je list, potom je spomenutá v zjavení Jána. To znamená, že on kázal, robil toto 2 roky. Odtiaľ po vyučovaní vyšli služobníci a slovo počula celá Ázia. V Efeze historicky bol najväčší zbor, aký kedy bol. Niekoľko desiatok tisíc ľudí. Koľko? 100 až 120. Ja som už počul toľko verzií, že radšej poviem, že desiatky tisíc, lebo každý inak povie. Ale dobre, 100 000, nech je. Ďaká Bohu. 100 000. A odtiaľ išli títo služobníci a zakladali zbory. Chápeš? Aj list Filemónovi. Tam bol Filemónov dom. Filemón, tam nikdy Pavol nebol fyzicky. Filemón bol pravdepodobne v Efeze podľa historických zdrojov a potom išiel tam. A bola cirkev v jeho dome. A to boli blízko cirkvi, ktoré boli pri sebe. A ľudia slúžili v lokálnych zboroch.
Ale Pavol bol autorita, preto v autorite apoštola písal listy do týchto zborov. Čiže vidíme krásnu štruktúru a hierarchiu. Amen? Nevidíme, že on si ide a ide si svoje. Stále uznal Epafras Pavlovú autoritu nad sebou. A on bol ten, ktorý mohol písať listy, aby vyučoval miestnu cirkev. Hej? Že toto je dôležité. Kázal každý jeden deň. To sa začalo rozmáhať a predstavte si, že to bolo jedno z morálne najhorších miest Rímskej ríše. Hej? Bol tam kult Diany. To vieme, že dokonca Ján sa potom presťahoval do Efezu. Apoštol Ján býval na kopci a priamo pod ním, jak mal dom, bola tá čo to je? Svätyňa. Svätyňa Diany, kde boli tisícky prostitútok. Teraz zober, že Ján vyjde z domu na svoj dvor a pozrie dole a tam tisícky týchto. A vedel, kto je v Kristovi. On nebol, že teraz musím vyháňať démonov každý deň, lebo tu je 1000 prostitútok. On bol nad a to bolo pod. Chápeš? A to je tvoja pozícia v Kristovi. To znamená, že ty nemusíš sa báť, že niekto príde okolo teba alebo niečo je a hneď musíš vyháňať démonov alebo si pod vplyvom zlých duchov. Nie, on vedel, kto je v Kristovi a keď vieš, kto si v Kristovi, tak nemôže nepriateľ proti tebe absolútne nič. Amen? A teraz si zober, že tam boli a je napísané v Rímanom 5.20, že kde sa rozmohol hriech, tam sa o to viac rozmohla milosť. Takže ty nepozeraj, že to je takéto. My ideme niekde robiť evangelizáciu. To je katolícke. Išli do Komárna. Slovenská strana je zlá, maďarská je dobrá, ale slovenská je zlá. Hovorím, ty si duchovný meteorológ, alebo čo robíš, ty kokos? Správy? Chápeš, takíto odborníci proste, že ideš niekde, však viem, kto som v Kristovi, tak idem tam. A nesiem svetlo tam, kde je tma, ale kde ja prídem so svetlom, tak tma musí odísť. Amen? Je to tak? Vieš, že stále robiť zo satana veľkého a ty si aký malý? Nie. Pozri sa na Jánov tento. A čo Pavol vykonal v takom meste? Chápeš? Takže išli proti nemu, bola tam zbúra, tam bol 24-tisícový amfiteáter, kde sa naplnil amfiteáter, keď tam chceli vytiahnuť Pavla. Kvôli tomu, že už není biznis za sošky. Hej? Potom ho chceli tam vytiahnuť, on tam nešiel. A potom došiel pisár a povedal, že chlapci, vy aj neviete, o čo tu ide. Lebo je tam napísané, že niektorí prišli a nevedeli prečo. A toto je svet. Chápeš? Napíšu nejaký článok a ľudia ti potom píšu komenty, ale keby sa ich opýtaš, aj nevie prečo. Keď sme išli v Ronských Kosiach za farárom, čakal ma takto opretý urazený a dojdem za ním a on, ja viem, kto ste, že no kto? Vy ste z toho spolku. A oni tak mi povedzte, čo to je za spolok. A ticho. Ani nevedel. Chápeš, lebo si prečíta nejaký hlúpy, debilný článok a potom povie, že vy ste z toho spolku. To je predsudok a ja, že viete čo? Dajte mi jeden argument, racionálny, kde vy obhajíte svoje stanovisko a ja odídem teraz preč. A nevedel. Chápeš? To znamená, že ľudia sa veľmi jednoducho chytia masy a idú niekde a keď sa ich opýtaš prečo, tak vlastne nevie. Chápeš? A toto sú zbury proti cirkvi. Že mnoho ľudí len nasleduje, ale sami nevedia prečo. Ja normálne, že už niekedy napíšu komentár, že sektár, tak normálne rodne, že kokos už si vymyslí, ja, keby chcem niekoho uraziť, tak určite nenapíšem, že sektár, lebo to použil už 100 000 ľudí predo mnou a bol by som veľmi neoriginálny. Tak by som si aspoň dal tú námahu, že by som vymyslel akú parádnu nadávku, ktorú som ja ešte nepočul. Hej. Takže tak. Tak to je, takže jeho nič nezastavilo, išiel tam a vyučoval Božie slovo a z toho povstali čo? Silní Boží služobníci, ktorí boli uprataní, rozumeli, čo je cirkev, rozumeli autorite a potom išli a následne sa toto dielo rozmáhalo po celej Ázii. Amen? Preto sme tu, aby sme boli vyučovaní, aby ste vy boli vyučovaní, ja som bol veľa vyučovaný od mnohých brilantných učiteľov a chcem vám to odozdať ďalej, aby my sme tu povstali, aby to bolo stále viac ľudí a aby to nezostalo v Hlohovci, ale aby to zasiahlo celý Trnavský kraj. Aspoň. Amen.